Alex sa tu pokašľal. Mal si byť radšej ticho. Ako som mal byť ticho? Ten návrh je otrasný. Keď ten dom prerobia týmto spôsobom, tak už ho nikdy neprerobím podľa maminých predstav. To jedlo si zohrej. Nechce sa mi. Najhoršie je, že ten návrh robila tá jeho dcéra. Čože? Aha, ticho. To musí byť iný prúser. Nemohol by si ju nejako spracovať? Zavolaj ju na kávu. Neviem, či si si všimol, ale my sa moc nemusíme. Prečo? Však je pekná. No tak, pekná, hej. Ale chová sa jak namyslená pič. Ale, no. Tak sa trošku prekonáš. A tak pochybujem, že by so mnou niekam šla. Kto? Jedna fešanda. Tak keď ju chceš nejako zaujať, mal by si ju prekvapiť, nie? No, počuješ? Porozmýšľaj. Čo keby si jej urobil ten svoj fantastický hodok? To je nápad.